Modelka z OnlyFans vylakala muža hlboko do lesa a popravila ho. Bol to chladnokrvný čin z pomsty alebo len sebaobrana. Márec roku 2021. 31-ročný Matthew z Ohia po práci sedel s kolegami v bare. Bol obľúbený, mal dlhoročnú priateľku, dve deti a bol talentovaný gitarista. Predtým žil vo Virginii, na strednej spoznal Chelsea Perkins. Neboli si blízki, ale poznali sa. Chelsea po škole vstúpila do pobrežnej stráže, mala úspešnú kariéru, vydala sa a mala dve deti. Po odchode zo služby však zmenila svoj život. Začala pôsobiť v adult priemysle, chápete, čo myslím, pod menom Selena Savage a vytvorila si účet na OnlyFans. A napriek tomu, že pôsobila spokojne, v sebe nosila hnev voči Matthewovi. V roku 2007 totiž nahlásila, že ju znásilnil. Polícia prípad uzavrela pre nedostatok dôkazov a Matthew obvinenia poprel, pretože vraj všetko bolo dobrovoľne. O 4 roky neskôr, v roku 2021, sa mu Chelsea nečakane ozvala cez Facebook. Začali si písať a napriek tomu, že obaja boli zadaní, dohodli si stretnutie. Chelsea prešla viac než 300 míľ, aby ho vyzdvihla v Ohiu. V bare Matthew povedal kamarátom, že ide za ženou, s ktorou sa spoznal online. A bola to posledná chvíľa, keď ho videli naživo. Noc strávili v prenajatom byte. Matthew ešte napísal priateľke správu, kde priznal svoju neveru a na ďalší deň sa spolu vybrali na túru v národnom parku Cuyahoga. Krátko pred poludním turisti začuli výstrel. Chelsea zastrelila Matthewho do zatylku. Potom pokojne odišla a ešte v ten deň si dala vytetovať opratku. O pár dní neskôr našli jeho telo iní turisti. Polícia rýchlo zistila, kto je zodpovedný, teda záznamy z kamer, telefónne dáta a DNA ju priamo spojili s vraždou. A v jej táške našli zbraň a Matthew preukaz. Taktiež balistika potvrdila, že išlo o tú istú zbraň, ktorú používala Chelsea. A teda ju aj zatkli. Tvrdila, že konala v sebaobrane, no krátko pred začiatkom procesu priznala vinu za vraždu 2. stupňa. A dostala trest 22,5 roka väzenia. A keď máte radi true crime príbehy, nezabudajte na follow a komentár.